Tak to podobně tak jak nicky. Ten trilek je tam sem. Mně to patří. A čo já vím, trilek. Ta se naučíš od tata. No. Tak to jednoducho mi to vysvětloval, po zase to rozdělím na polovičku. Aha. Aha, a potom zase tento robí. Krajiny sem, potom to rozdělím, potom zase ten... Pšt, nejdoj tu, jdi to, prečo, už to skoro je, kukni se. To asi je tak, jak som... Priznávám svoju bezmocnost. Počkat. Tata, mi to zagusliš? Jo, s kamerou si kamož lejou. Na Fiatku. Všetko to som mu kontroloval. Ako štyri nedobrý. Lavin má zostre. Lavina zo strechy padla. Keď nej Eva spravila a tam celá púsu sratu. A sa jedlo, keď sa varilo. To sme mali takú... No už to vieš. Od začiatku pôvne. Lavina zo strechy spadla rovno na Fiatku. Mi to bol. Lavina zo strechy. To môžem dať, toto to bol. Môžem, či musím?